Je tomu už viacej rokov, čo niekomu sa vnúkla myšlienka stretávať sa a oživiť fašiangové zvyky v našej obci aspoň v takej malej podobe, nie tak rozsiahle, aké boli v časoch minulých. Veď ľudia, ktorí tu pred nami žili, naše mami, naši otcovia, naši dedovia, babičky, teší nás však aj to, že sa nám dali udržať túto tradíciu aspoň v takej forme, ktorú prevádzame tu a prezentujeme na pôde športového domu. Garda, ešte som len chvíľu preč a už ti chýbam, to som rada. Tak. Je treba pre fašagovníkov nachystať pálenky, kovások, úrky a všetko, čo sa chce z fašanky dá spotrebovať. Veď keby som sa ja na teba spoliehala, tak ty by od nás odišli smedný aj hladný. Gazda, no a už to boli? Ešte nie, ale čakáme ich. No, tak zatiaľ, pokiaľ ich počkáme, dievčatá, tak si zatancujeme a zaspievame. Zatancujte a vytancujte aj. Potom túto, alebo mi túto. Najprv túto, potom túto, alebo mi túto. Večer, gazda, gazdina, i vám tu prítomný prajem veľa zdravia, šťastia, hojnosti. A keby aj chleba nebolo, klbásky, slaniny, ba nebodaj pálenú chýbalo, na kyslej vždy dobre bývalo. Yeah.
Ďakujeme ti, naša milovaná Basa, za všetku tvoju veselosť a sľubujeme, že smútok dodržíme, kým sa nám na Veľkú noc znova nevráti. A hlavne buď hrdá na to, že si bola odsúdená. Ja aj Basa, naša Basa. Spolu s vami všetci pozostali sa prišli rozlúčiť s milovanou Basou. Aj zvešený pán farár, jeho pravý pomocný pán farár, čiže pravá ruka pána farára, ktoré tak majú radi farára, že ho hovárajú na každú kroku po celý týždeň. Ja som ti obdivová očka, dnes večer si na teba hrobár počká. Bože, bude pokažiamo, kde veľkáno, čo budeme robiť cez ten dlhý pôst. A všetci krčmani tak dlho plakali, že takého smutku tu ešte nemali. Učíme sa s tou, čo pred nami leží, a ktorá celý rok hurtovala v dušiach bláznov a hriešnikov tanca bezbožného. Chvála vám všetkým krčmárom, svojom almužnou po celý rok prispievajte. Evangelium svätého Lukáša. Jeden druhému za ženou zakáša. Vypočujte si teraz čítanie z bláznivého evangelia Slopáka. Človek vtedy není človek, čo rozum potratil. A jak spadne do kaluže, bude posteli. Aj vôľu je, kedy má dosť pitia. Vás je tu tvár nemá. Teraz tu ležíš presivo na kolinová. Kedy si je zde zvelá. Možno by sme tak nami rozdali. Ľudkovú za derenu.
učia ťa pekle mores. Je pekná voľa. Nož, hej! Prázdne kališky! Ako ju môžeme napiť? Čo to je? Láske, sončia, moje veľké viery. Neopúšťaj nás, neber nám basu, muziku nám nechaj, nebuď ako kameň. Čo ani v poste chlastali, odpustím len za liter. Ukážem cestu, aby vždy do niektorej z našich krčmiem potrafili. A potom aj nad ránom domov sa vrátili. Nesedia len bezbožníci, hlucháni, abstinenti, nefajčiari, škromi a tí, čo krčmu zďaleka obchádzajú. A teraz príďte prijať vy hriešnice, čo les celý rok s kolbasou hurtovaný. Vy bezbožníce, ktoré ste so mnou celý rok obcovali, príďte prijať moje meno. Prosím, ty to chceš nám radšej nalej. A ty si prvá. Chlapi, chlapi, nereši! Ty máš niečo! Vy to mážte! Ja mám na toaléto! Čipsy! Na troli si nedávajú víno! Aj vám, deťu, riece moje zlaté! Stejšia! Počinutie večne dajte aj krčmári, barmani, aj iní zvierači chudobných pijanov. A fľaša plná nech jej svieti a nech odpočíva v pokoji. Aj duše všetkých pijanov. Letela hviezdička, zrno na dnes večer, dá sa sa tú našu premilu. Čo nám vyhrala? Sláve jej Ježišu, u Božiu kladu dojami, aj dole hlavy. Aj keď sme ju dali na tie čierne máre, vypíme si všetci na tom dnešnom kare. Nech odpočíva naša drahá zospola basa v pokoji. Amen. Yeah.
Ja, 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 ja